тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум. Текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум. Мы ночью бум-бум-бум, закончим бум-бум-бум. Negri. Čau Martin, tu vítam Pedro Kopa. To je, áno, tu je chlpatá gebuľa, to neviem, to je jaký retard. A tu je náš kamarát Azamat. No, môžeme... Azamat? Jaký Azamat? Môžeme ísť hrať. Sa mi podarilo, ne Martin? Hej, výborne. Jaj, do koho môžem streliť? Koho ty s nepriateľom strieľaš? Ja mám aj nožik, aj taký. Však hej, ja viem, to Ečko mnoho používaš. Čiček. A on je heavy armored, ja som podrezal nohu. Nie, No? noha. Oj, pekný. Poďme. No dobre. Nie, tu je dole nejaká ďuzna. Bum! Ja som sa odpálil. Enzo. Nie, A čo, prosím? už som tu Martin, príjem ti pomôcť. A kam mám ísť teraz? Teraz ideme hore. Všetci ideme za sebou. Dobre, tu idem dole, tu je dačo. ideme. Máme tu nejaký anál. Počkaj, kde ste? Anál. Stratil Tu som dole sa. som. No Martin. Poďte sem. Ja to je potrebujem. Pozri, ono sa to točí. Čo sa točí? Ja idem do hore. Kúkaj. Choďte na prvú stranu. Ja som prepadol cez textúru. Sorry? No. Kúkaj, to je taký Ideme. dač. Poď, teraz idem do Dulina, poď. Dobre, no. Ale o čom je let's play? No tak poďme. Enzo, hej. A ja som stlačil jedničku a dačo sa stalo. Ja to si zrobil klona. Nie, ja som spravil oheň z ruky. No, to bol klon. Poďte dole. Počkaj. Á, mám to. Mám kill. Je dačo zelené, na čo to je? To je pekné. Diamant. Jak železo. To také treba. A jak mám používať schopnosti? Iron. Stredným tlačítkom. Ruškom. A ja Zavolajte som Ironmana. Tu je chlpatá gebuľa. Bum! Tam gebuľa. Vlastne použijem na ťa moju schopnosť. Som ho udustil ohňom. Kedy sa mi dobije mana? Jak som ho rozsekol na polku, kúkajte! Ale dobre, nerob do seba frajera, no pozri. Je tu taký frajer, taký Chuck Norris. Aký Norrisčak? Chuck. Karate Pozri. No. Pozri, počkej, Pozerám. pozri. Martin, čau. Čau. Idem. Som ti už ukázal, poď. Pozri. Martin, nie. Martin. Ukradol som ti to. A také nie. Kde si? Išo. Aha, tu je nejaké vajco. Kde ste? Kde si ty? Ty si vajco. Počkaj, kde ste? Aha, vy ste tam, ja idem furt inde. No, nevadí. Potrebujem, aby niekto druhý tam stačil ich. A jak sa hádže granát? X-ko. Je tu také dačo jak granát. Nie. Zatiaľ. Otvoril som dvere. Ja mám rád granát. Ja veľmi rád rúcam granáty, hlavne po vlasti. A ty to už poznám z Battlefieldu. Áno. Ja veľmi rád strieľam po vlastných z vodka, že Martin. Samozrejme. A ja idem tu dole, pozri. Martin, pozri, kde som. A tu je taký retard. Martin, pozri, kde som. Martin. Áno, vidím. Pozri. Stoľko mi to kažeš. Martin, pozri. Martin, pozri, ja som Kde skočil. si, ale nevidím. A tu ste. Ja som skočil dole, Martin. Ty kokos. Martin. Ja som skočil dole. Ja som sa prepadol. Kto ide tu za mnou? Nejaký sokeres. To je Drakis. Ja nemôžem Ty to ti... neňaš. A kde sa dajú... Aha, ja mám plné naboje. Ja Skaj, mám prečo, ja nechcem mať meč. Kokos. Ja chcem taký frajerský, taký ružový. Však ty si ružový tak. No ja som dildo. Ale ja som chcel mať pôvodne, aby som dildo meno, hej, ale mi to nechcelo dať, no neviem prečo. Lebo sa na to pozdobáš až príliš veľmi. No pozri, Martin, pozri, kde som, Martin, pozri, tu som vyliezol, Martin. Nechcem pozerať, nie. Martin! Ja sa bojím na také pozerať. Ježiš! Pozri, Martin, som skočil dole, Martin, pozri, Martin, videl si to? Kde ho Chuck videl? Norris, Martin, som Chuck Norris, Martin. Si. Čo mám na hlave, vyzerám jak žralok, pozri. Ja ešte toto ten kladivo hlavec.
A ty si klaď po hlave. Čo mi nadávaš? To kladie volkautou. Hovorím o tom A žraloke. kam máme ísť teraz? Tu nahore, poďme. A je enemy S1, enemy S1. Ale my znúbke už. Hej, už som ti to prečítal, aj to si frajer. Enemy siemka. Lebo ten, hej, presne, neviem, siemka. Siemka pola. Čo tu lieta, dačo levituje tu na... Počkajte, poďte sem. Nie, ja nechcem, nie, Martin sa zase stratil. Čo to je? To chcem, dačo červené tu je. Health. To je dačo modré tu je, dačo modré. Čo to je? Našiel som Secrets of Urkin. Sekrety si našiel. No, ja som na konci more. Hej, ideme za ťavou. Secret of Urkin. A tu kde sme? Martin, kde sme? Martin, kde sme? Treba ísť rovno. Ideme do Martin, vidíš, kde sme? Martin, vidíš, že sme? Martin. Tam ma nasleduj. Dobre, sledujem ťa, Martin. Urobil som slide porti. Dobre, Ja... to. Jaký som? Videl si? Teraz je zo mňa Iron Man. Pozri, teraz bude zo mňa... Pozri, Martin. Videl si tú ukážku, teraz bude zo mňa Iron Man. Martin, videl si to? Videl som to. No. Ok, no takže ideme ďalšiu misiu. Pajdaj, dostal som Pajdaj. Po zadku. Mission complete. Počúvaj, máš najmenej toto damage si dostal, a najviac damage si dal. A najviac skillov máš. Ja? Áno. Joj, nie taký frajer som. A ja teraz 10 môžem dať. Ale ja mám najviac headshotov. Ale joj, o tebe sa nikto nebaví teraz. Ok, teraz ideme, počkať. Počkaj, ja si dám iba ružový meč, Nevieš. Viem. Dám si Aperance. Dajte M-Prime. Počkaj, Čuš už konečne, dobre? Ružový meč? Čuš. Nebudem čuš. Ružový meč? Kamerovár by sa mohol pridať do M-Primeu. Hej, počkaj, iba si farby meč. To je taký fialový, no to je tiež pekná farbička. Tu dám rúžovú. No, o chvíľu budem level 1. Aj toto si dám rúžovú. Fú. Nerob, level 1 bude, A čo myslíš, že si level 0? ale lepšia 0, jak ty 1. Tak, dobre, teraz mám taký pekný mečík, taký rúžový. Jaj, to je zlé. Počkaj, ešte Lukyho ešte nafarbím, Lukyho. To si vieš nafarbiť? Hej. To kde? Ti to hneď poviem, počkaj, ale Martinovi. To ja chcem si nafarbiť. Nie, čuš. Ja si nafarbujem teraz. Máš 9, 8, 7, 6, 5, 4. To bude rage. On hodí rage. On to vyrageuje. Aha, dobre, už som zistil, ja idem sa nafarbiť. Martin, nerob mi to. A kde som? Kde je frajer? No kde je frajer? Hej, prečo nie som ružový? Ale máš ružový meč. A bol som ružový! Kde si zapovedať a ja chcem. Ja som ružový! To musíš tu nestreľať. Frajera zo seba robiť, hej? No. Ja som No ružový. poď ružový kamarát. Konečne vyzerám jak dildo. Ježiš! Čo? Na, tam máš, sa zrubal. Nezrubal som prečo, som to vydržal, som to dal. Jaj. Som zobral Fero. Na čo je Fero? Fero? Na čo to je? Na čo je kredit? Na čo je kredit? Do mobilu? Nie! Výťah! Nie! Tu je Drakos. Výťah! No! Aj to X-kom, taký nezvyk. Čo tu streľaš? To dá start, ale na to. Pozri, Martin. Videl si to? Vidím. Martin, videl si to? Pozri. Kde som vyšplhal? Martin, pozri, kde som. Martin, pozri, kde som. Martin, a ja som ružový. A to prečo po mne strieľaš? Ja chcem si dať do ruky meč. Mám ružový meč. Poď, Počkaj, to je taká škatula ešte, taký škatulovič. Dostal zase Pharaohs of Lukic, jak sa to volalo. Tu sa dá skočiť z okna. Ja som išiel plne do ústoru. Jak sa privoláva výťah? Ukradol kill. Výťah. Ja som tebe... Výťah.
Ja som ešte tu vo výťahu. Tu stojím na tom počítači výťahovom. Ja som spadol do šachty, do ryti. To je smutné. Joj, no už bežím za vami. Už si to kadím vám. Tak, som to chcel povedať. Martin, pridač na zemi, na čo to je? Martin, na čo to je? Neviem, Dobre. spýtaj sa Čo to je kýdanie? Davida. Neviem, prečo sa ten retard smeje. Pozri, Martin, ja som urobil kotuľ. Martin. Áno, Mart- viem. Tu je nejaký bypass treba robiť. To asi je OK. Martin, ja som ho zastrelil, Výborné. Chvalím. A oni tu pre mňa boli až traja. Kto je frajer, Martin? Bola Kto to je frajer? trojka. To je triple kill toto. Martin, kto je frajer? Kto je frajer? Martin, povedz, kto je frajer. No, ty si, no. Rozbij to, rozstrieľaj to. Martin, kto je frajer? Sa mi zasekol meč vo výťahu. Tam v... A nie, nerob do výťahu. Boom headshot. Ty čo sa smeješ, akože? Martin! Ne, to je Drakis. Pozri, tu poberiem zo zeme všetko. Jaký kotuľ som zase dal? No, kto je frajer? No, poďte dopredu. Ja som to. Nie, jak sa robí kotuľ, Martin? Jak sa robí kotuľ? Martin, teraz sa skúdne po zadku, ale chcem rozbiť stenu. Martin. Áno. Martin, pozri, čo tu je na zemi. Martin. Filb je na zemi. Nie, on je furt. A jak prší tu asi nedá ísť. Oj. Slajdol si zem. Martin, čau! Aha, ty si tam hodil. Ja som zobral dačo, Kde ty sme? som... Kde sa... Za mnou. Nie, tam Martin tu je na to, aby vedeli sme, že kam treba ísť. Martin, pozri, otvoril som dvere. Sa dá otvoriť, ne? Výborne. Čo som ukradol? Ja som ti všetko zobral. Ty keňo. Ale to sa nedá skočiť, vytočne. Ty si debil. Kebyže môžem, ťa zabijem. Normálne, tu by som prišiel a... Ja, vieš, aké ja. Martin, jak sa mám dostať na druhú stranu ku tebe? Martin, ja som mu viazol. Martin, som sa zasekol v kameni. Ďakujem za otvorenie dverí. Martin, ja som to preskočil. Nekradni mi ho. Preskočila ma to prebuglo dole do tej diery. Ale to nejaký Mne pavúci sa už tam. podarilo prepadnúť cez textúru. Sa už podarilo spadnúť do džuzny. No to určite. Zase tu rozhodzáme jak na úniku. Diktu jogurt! Čo? Kde máš jogurt? A to není jogurt, sorry. A čo to bolo? Ja neviem. Tu sú rozbité dvere. Martin, pozri, to blika na oranžovo. Martin, kde si? Martin. Pozor, robotis. Martin. Čo som A jak spravil? sa lezie po stene? Nie, to je Neviem. emulátor, nie. Ty chcú taký Japán. O čo tu ide? Kontrol konzole. Čo to je? Kde ste? Ja neviem. Poďte sem, Loki. Neviem. Už si to Chodím po stene. kakám. Poď sem. Nie, ja som spadol zase tak do šachty. Ale idem za Martinom. Martin, čau, Martin tu som. Jak leziete po tej stene? Dlho držím medzero, keby to ešte. Ja chcem tiež sa hrať na frajera. Počkaj, to musím takto. Oh my god! Dvere! Martin, to sú dvere! Martin, chlpatá gebuľa tu lezie. Pozri, Ok, toto som- au, mi to ubralo. Oh my god! My sa neviem dostať. Mi to ubralo. Ani ja. Ja streľam do steny. Dobre, Daj, pozor, Martin, pozor, aj to je chlpatá gebuľa. Škoda. Je dať ďalší fén. Nemám, mám sem odpočiť asi. O, tu je nejaký tunel. Bože! No, Martin, čau. Aha, to je drak. Čau. Ej! Yes. Nie, zase lezenie. Martin to nevie preskočiť. Martin, tu sa dá vojsť ináč, tu na. Pozor, Martin, pozor, tu je taký to ten. Ktorý tie som spadol? Ja Taký, neviem šúhať.
Martin, tu je jak nakakané. Martin, tu je jak nakakané. Dobre. Je, on ma umrel ma. Poď ma rýchlo dvihnúť, umrel. Počkaj, idem. Kde ste? Tu som na zemi umretý. Ja som na konci. Tu je pri mne Drakis. Au, O, ďakujem Práve som Drakis, ďakujem spadol. Drakis. Ďakujem Drakis za krst, ďakujem. práve som spadol. Pozor, Drakis, ja ťa ochránim, Drakis. Kde sú nejaké? Ja sa no... Hel, stačík, drž X pri mne. HX, dobre. A drž to stlačené. Aj ťa Počkaj, kade krstím. som ja Nelíte išiel? bratia, čo tu robíte? A ja mám samopal, ja pôjde iba kliknúť. Skále, zase som sa stratil. To by si nebol ty. Zase tu nejaký... Martin, zase ne... Martin. Aha, Martin tu hore. Počkaj, Martin, ja ťa idem nájsť. Martin. No tak je bola, kam máme ísť? O, Martin, Jakub. čau, tu hore máš vyskočiť, Martin. Rád Martin, som. vyskoč tu. Ružový kamarát ti pomôže. Čo? Tu nemáme ísť, vieš o tom. Počkaj. Ja viem, ja som už bol na konci. Dobre, tak ma... Pozor, tam dole je fen. Tam dole je fen. Ja viem. Je sa ide. Ja som do neho už Martin, tam spadol. dole asi nemáme skočiť. Tu máme ísť tu po trubke. Martin, pozri. A sem dole. Ja sa neviem dostať, pre chvíľu som si tam Tak bol nie. dostať, takže... Ma umrel. To je taký búk. Vy ste trápni. Nemáme bugy. Martin, čau. G. Tu si z rozbehu, Martin. A rozhodne tu neskočíš, keď si... OMG! To je aké retardé. Čo ste vy, krepí? Neviete to prejsť? Ježiš, Ja to vrním naspäť. si tu jak nafetovaný. Čo proste neprebehnite, keď to neviete? Ježiši Tu je Kriste. vrtuja. Poď do vrtuje. OMG, ja sa na to vyserám. Počkaj. Dám si iba pištoľku, ono to má... Kde ste? Ja sa neviem dostať hore! Ja sa... Na čo máš ísť hore? Však máš ísť ďalej. Oni... A tu je koniec cesty, ja Však som sa tam hore, pošpohal na vieš čo, hovno. hore sa vyšplať. Tu je taká ridiba. Nič, že oni nevedia ísť hore, to sú takí krepí. A tu v tom nič nebolo, Martin sa tu kakal na nič. Martin, tam hore je fen. Čus, Čau, maj sa. Jak Martin, tu je súd. normálne ideš a Poďme drž pomôcť. to. Poďme pomôcť. Potom Martin. oni, stáš medzerník. Pozri Martin, pozri, sem máme ísť, Martin. Á, sem. Čo to aj nepresariem. A tam nemáme ísť, tam nemáme ísť, nie. Drakis, nie, Drakis. No asi sme tam mali. Skôr táto hra nie je vhodná na natáčanie. Prečo? Hlavne pri Jakubovi. Ale dobre. A ja som to prešiel, kúkaj na mňa, si to kakám na druhú stranu. Dokážeš sa vrátiť? Nie, ja som sa, odpoj sa. Mne nejde vyskočiť hore. Pozri, Dobre, tu poďte máme sem vlezť všetci. do toho. Martin, tam, kde vtedy, čo si nevedel vyskočiť hore, tam máš ísť. Dobre, môj zlatý. No však idem. Aj, Ja neviem normálne vyskočiť. medzi- Pozri, ja budem tu. Tu na nuka budem ja, tam mám ruky, pozri. Tam nuka budem ja, No vidíš? a medzerník stáš? No vidíš, šikovný. Martin? Ale tak hlúpy spôsob lezenia som už Hra je v žiadnej hre nevidel. Aha, pozri, videl si, čo som urobil, videl si. Čo? Nie. Dobre, už sa ukľudním, no. Martin, ty to nevieš vôbec dať, ježiš, ty si retard. No už som tu konečne. Skade No. ste sa tam dostali? No už Vidíš, nič. sme to prešli. Á, Martin, bez Á. teba. Okay, koľko točíme? Dobre, Jakub, môžeš ukončiť video pri tejto Ale nie, ja misii? ešte chcem pokračovať. Nie, končíme dneska. Áno, Nie. učí sa s vami tu na prítomný Jakub, Pedro, Davido. Nigas. Ktorému padol Skype. Lebo to je retard. To je smutné. Dobre, mám najväčší damage. Tak to je ešte smutnejšie. A najviac killov. Ha, mám o jeden kill viac ako ty. Dobre, takže... s Bohom. Výborne, takže učí sa s vami Pedro, A David, tu je taký Mišo. klitoris sa volá jeden. Ja si to, že klitoris. To je Martin, kamo. pôjdeme tam. Nie, Martin, nie. klitoris, Martin. To už v ďalšom dieli, čaute. To až v ďalšom dieli. Takže, ak tu bude aspoň taký
6 lajkov a 2 ďalšie odbery, tak na budúce tak preskúmame ten klitoris. Dobre. Tak. Poďme do klitorisu, Martin, sľubuješ? Martin. Sľubujem. Áno. Tak sa A je zvam. dobré, keď si dám žltú s modrou. Prvá ticho buď. A, Spravím takú farebnú zbraň, Martin. Dobre? Kde sa Dobre. ti páči? Ty kde robíš? Ja neviem, ma napadlo iba tak. Ale kde to meníš farby? To tu som klikol. dobre, Kde? tieto veci sa dozviete v ďalšom dieli, skvelom dieli, takže učí sa s vami Pedrokop, David, Mišo a Jakub. Čau! Čus. Čaute. Čaute.